Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána nášho Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, vypočujme si slova Písma Svätého, nad ktorými sa dnes zamyslíme a ktoré nachádzame napísané v 33. žalme vo veršoch 6. až 10. a 13. až 19. takto. Hospodinovým slovom utvorené sú nebesá a dychom jeho úst ich všetky voje. Zhrnul morské vody ako do koženého mecha. Záplavy uložil do komôr. Celá zem boj sa Hospodina. Chvejte sa pred ním všetci obyvatelia sveta. Lebo on riekol a stalo sa, on rozkázal a postavilo sa. Hospodin ruší radu národov a marí úmysly ľudí. Hospodin z nebies pozerá a vidí všetkých ľudských synov. Z miesta, kde tróni, hladí na všetkých obyvateľov zeme. Ten, ktorý všetkým stvárnil srdcia, ktorých všetkých pozoruje, kráľovi nepomôže veľké vojsko, ani hrdina sa nezachráni veľkou silou. Oko Hospodinovo spočíva na tých, ktorí sa ho boja, ktorí očakávajú jeho milosť, aby im od smrti zachránil život a zachoval ich živých v čase hladu. Amen. Slova 33. žalmu, ktorý sme počuli, alebo jeho časť, chvália prozreteľnosť a všemohúcnosť Božiu. On stvoril tento svet ako všemocný Boh, ale ďalej nad ním a nad nami bdie a hladí na všetkých obyvateľov zeme. Autor 33. žalmu si toto uvedomuje, keď hovorí: Hospodinovým slovom sú utvorené nebesá a dychom jeho úst ich všetky voje. Zhrnul morské vody ako do koženého mecha, záplavy uložil do komôr. Žalmista myslel zrejme na to, ako Izraelci prešli cez Červené more predivným spôsobom do zasľúbenej zeme. Áno, Pán Boh je vládcom nad svojim dielom, nad týmto a našim svetom. Tak ako to vyjadril žalmista, lebo ako to spievame aj v nábožnej piesni, ty stál si raz nad hrôzami sveta potopy, ty ešte raz pohneš nebom, zeme základmi, dých úst tvojich bezbožníka razom zahladí. Keď sa teda aj my ocitneme v rozvírených vlnách života, môžeme volať s učeníkmi: Pane, zachráň nás, hynieme. A on má moc spôsobiť veľké utíšenie. Ale ak sa nekajáme, nehľadáme jeho tvár, ideme vlastnou cestou, on má moc nás aj zahubiť. Tak, ako to urobil aj pri potope sveta. A nepomôže nám, keď sa budeme spoliehať na akúkoľvek vlastnú pozemskú silu. Pred našim Pánom nič neukryjeme. Pred jeho očami nič nie je skryté. Pamätajme teda na to, že náš Boh nás vidí. Ako sme počuli, oko Hospodinovo spočíva na tých, ktorí sa ho boja, ktorí očakávajú jeho milosť, aby im od smrti zachránil život a zachoval ich živých v čase hladu. Nech nás to vedie k odvráteniu sa od zlých vecí, od hriechu a k obráteniu sa k dôvere voči Pánu Bohu. Nedávno vysielala televízia seriál pod názvom Prežiť.
Boli to strhujúce príbehy ľudí, ktorí sa ocitli v nehostinnej prírode, odkázaní sami na seba, na pomoc záchranárov a v prvom rade na pomoc Božiu, bez ktorej by zahynuli. Aj my kráčajme cestou života, alebo plavme sa na lodi života po Božej ceste. Nechajme si svietiť a usmerňovať sa svetlom Božieho slova. Boh nás chce viesť. Ak kráčame ďaleko a dlho bez Neho, už sa nemusí nájsť pre nás záchrana. Ale s ním sa kráča ako v Božom náručí. A naša cesta s ním vedie vždy do života. Nechajme sa ním sprevádzať, verme v Neho a dôverujme nášmu Bohu. Nebeský Otec sa na nás stále pozerá, aby nám zachránil život od smrti. Amen. Pomodlíme sa. Bože, Oče náš, obnov naše srdcia, aby boli ochotné plniť Tvoju vôľu. Veď nás k uvedomeniu si, že pred Tebou nič neukryjeme a neutajíme. Ty si Pánom sveta, buď aj našim Pánom. Odpusť nám naše hriechy a pomáhaj nám ďalej kráčať cestou života vo vedomí, že sme Tebou omilostení, vykúpení a zachránení. Pomáhaj nám z našich bied a ťažkostí. Spôsob nasýtenie hladných chlebom telesným i tým duchovným, ktorý je v Tebe, Ježišovi Kristovi, a veď nás do života večného. Amen. To, čo vyspieva.